Toto je pizzo. Dobrú chuť! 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 Tá, si! Dobrú chuť! Dobrú chuť! No. Čo tam je? Jak si dala slaninu? Natuša? Aké to je? Natočíš celý čas? Video s pizzo. Peťko, chutí to ako? Docela pikantné. Je to Docela pikanto. A ostatní čakajú, sú v rade. A sme v tej reštaurácii, kde je originál, vyrobili to tartufo, hej? Jakú farbu mali? Takú ti dali. To žlté, teraz som si všimla, že Sorry, ale iný kolor. tak je to iné, no. Mango, no a toto nie. Dokáž. Tak je to dobré. Tu vám ide, to je k nám. Krásia. A toto má... A krásia. Mister, buon appetito. Ak sa chcete dostať z Lamecia Terme, centrále vlakovej stanice, na letisko, treba si kúpiť autobusové lístky v tomto bare.